hotová po prvé, po druhé, po tretie, štart! Vo svojom živote sa snažím pomáhať ľuďom, ktorí to skutočne potrebujú. A preto som sa rozhodla podporiť aj aukciu organizácie Lepší svet. A venovaním toto pádlo, s ktorým som sa pripravovala na majstrovstvá sveta. Takže príďte aj vy a podporte toto podujatie. Toto nie je kladivo? Nie, s kladivom sa na kajaku asi nedá. Príďte si aj vy vydražiť pádlo majsterky sveta vo vodnom slalome Jany Dukátovej a pomôžte tak vytvoriť lepší svet pre ľudí s mentálnym postihnutím. Organizátor? Mediálni partneri. Partneri? Viac informácií na